To nie je úplne zrejme, ja by som možno pomenovala to, že to, čo vidíte tu, to, čo vzniká tá hudba, vzniká práve tu na tomto pódiu. Čiže sú to veci, ktoré nie sú vopred pripravené. Veľká časť toho, čo tvoríme, je improvizácia a je to naozaj o tom, že jednoducho byť v tom prítomnom momente, tvoriť veci tak, ako prichádzajú a vedieť sa napojiť na ten prúd tvorenia, ktorý práve teraz nami prechádza natoľko, nakoľko si to dovolíme. Okrem Animu uvidíte dnes ešte niekoľkých muzikantov, my sa tu postupne prestriedame, niekedy si zahráme aj spolu, takže síce vám teraz Anima zahrá poslednú solo pieseň zo svojho solo setu, ale ešte ho uvidíte, ešte ho budete počuť neskôr, takže zostaňte s nami. Ak sa náhodou len prechádzate okolo, chcete s nami pobudnúť, alebo môžete pobudnúť iba na chvíľočku, poďte kľudne bližšie, aspoň na chvíľku, dajte si jednu kávičku alebo niečo. My tu budeme až do nejakej 9., 10., dokedy budeme môcť. Tiež by som chcela povedať, že Loopfest je na dobrovoľnej, nekomerčnej báze a určite nás potešia vaše príspevky, ktoré môžete dať do tohto obalu na gitaru. A tiež možno pošleme nejaký klobúčik, ale teda ak máte tu